Čo sa to sem zase deje, ľudia? Moje meno je Gamo a zdravím pri dnešnom novom videjku. Hej, akože dnes tu mám pre vás pripravené videjko, Dnes tu mám pre vás pripravené vianočné videjko, kde budeme pozerať tie najviac pekné reklamy, pri ktorých človek sa rozpláče. A keďže ja som citlivý človek, takže asi sa rozplačem. Ako môžete vidieť, mám nový look, keďže ja nosím okuliare, ale nikdy som ich nenosil vo videu. Raz alebo dvakrát som mal vo videu, sa mi zdá, keď som hral NHL-ku. No a tak som sa už zdal do tohto a začal som nosiť okuliare, lebo nevidím do diaľky a tak som si spravil aj ja skoršie Vianoce. Nebudeme to zdržovať, ja si nasadím tieto brutálky sluchatka, kde teraz nepočujem nič. Môj sused rest in peace. Takže ideme na to, ideme si pozrieť tie najkrajšie vianočné videá, ktoré sú na internete. Servítku mám? Dobre, už mám. Keby náhodou. Taký bezdomovec s psíkom? Nie, ty vole. Niekedy, že mám vidieť takého človeka a byť takýmto človekom, akože nemusí byť zlý, ale jaj, tak niečo. To je také zlaté. Jej. Ty brďo. To je veľmi pekné, ty vogo. Jaj. Ty vole, to je sranda. To čo? Čo? Čo sa stalo teraz akože? Wow. Wow, tak toto bolo pekné. Tak to bolo pekné, tak toto bolo pekné naozaj, fakt. OK, čo tu máme teraz, tentokrát? To hudba je pekná. Takáto šťastná rodinka a on tu je sám. Alebo on len sníva o tom, že čo niekedy bolo? A keď bol mladý? Asi áno. Lebo ja neviem. Ty vole. To je veľmi pekné toto. Nie, počkať, nie. Nie, tak to není on za mladá. On kde išiel Ujo na aute preč? A ona mu dala svoje svetielka? Jejo. To je to je pekné. Oh. Fú, najmä sa mi tlačia slzy do očí. Toto bolo fakt pekné, ježín. Oh. Ja sa tu nechcem ale rozdrevať akože, hej. Ojoj, máme tu starší párik. Jak to tu teraz zaujíma. To je asi ako sa spoznali alebo niečo. No ty vole. Nie, tak to je jaké pekné. Čože? To je také pekné. Ty brďo, fakt to je veľmi pekné, ty kokso. Wow. Až silové dávky som dostal. Reklama teraz preč, ja viem, si chcem objednať pizzu, ale teraz mi tu nechoď. Teraz pozerám pekné videá. Fúha. Ďalšia mladá babenka. Na zahryznutie. Mikuláš. A to asi nejaký chlapček bude, alebo nejaké malé babetko, ktoré sa bojí. A roky pribúdajú.
Ja som zvedavý fakt, čo z toho vznikne. Už je 1990 rok. Už nachytal že Mikuláša robí niekto, že Mikuláš asi nie je. Není, Ježišku. A teraz on dáva darčeky pod stromček. Ale to je už aj s priateľkou. Idete naňho. Ja som akože strašne zvedavý, že ako to dopadne. Wow, 2012 rok. Ono je... Nemám slov. A teraz ju požiada o ruku? Alebo čo to? Alebo to je pre maličkého. Aha. A teraz on je Mikulášom. Tam to bol jeho otec a... Nie. Ty vole. Zás mám chuť plakať, ty kokos, fakt. Keď čo nás to čaká ďalej? Dvaja kamoši. Čo robia? Chceli niečo ukradnúť starej babke? Oni doma varia. On sa bojí, lebo zomral niečo asi tej starej pani. A povedzme si, kto v mladosti nebol takýto, že zobral aspoň niečo niekedy niekomu. Či brďo, riadna hostina. Ojojoj, jak sa bojí. Oh, Mrs. Roberts, Merry Christmas! Is everything okay? I found this on my porch. Merry Christmas from Publix. Z toho tu už mal za zlého. O môj bože, to bolo pekné. Ježi. Fú, je sa fakt tlačia slzy. To ešte na tie okuláre, že sa mi odráža to svetlo z toho všetkého. Wow. To bolo pekné. Čo, odišiel jej brat? Preč? Že je taká smutná. Asi chyba súrodenec. Joj, tak to je smutné. Asi po bratovi. Chcela by brata vidieť zase. Fúha, tak teda sa chystá čo spraviť? Ona zobrala tatkovi tamto. A teraz sa vráti? A prišiel. Bože, to je také pekné. Ja už tu si potrebujem zobrať servítky. Toto je brutál pekné. Joj. Teraz mi tu vyskočí reklama. Aspoň teraz to je dobré, keď si utieram slzy. Od Coca-Coly. Ďakujem. Môžeme si ju pozrieť. Je pekná. Súvisí to s vianočným videom, tak... Pozrieme si ju teda. Aha, čo ti peče? Tak toto bolo dobré. Ty vole. Tuto reklamu som už raz videl. To si pamätám. Táto reklama si fičala všade. Ale neviem si predstaviť žiť v tej dobe, ty vole, a... Proste. Oj, ten raz sa tam začalo spievať.
Štedrá noc. Ty vole. Fúha. Ty, kokos, to je strašne brutálna reklama. No a teraz prišlo ráno, ty vole. Ein Blinker kommt! Ein Blinker kommt! Nie. Jim? Jim, no, don't do it! Halt! Er ist nicht bewaffnet! Ty vole. To je tak brutálne video. Nein, Otto! My name is Jim. Mein Name ist Otto. Pleased to meet you, Otto. Freut mich. Rose. Sie ist schön. Schön. Oh. To je také pekné. Jo. To proste nechápem, ja rejem pri všetko asi. Oh. A to je strašne brutálne pekné video. A zrazu som začal strelať, no. Oni sa musia vrátiť a budú musieť bojovať proti sebe opäť. Okay. Happy Christmas. Frohe Weihnachten. Ty vole. Toto je brutál. To je fakt brutál. OK, ľudkovia. Čiže to je bolo všetko z tohto videjka. Verím, že sa vám toto videjko páčilo a hlavne tieto videá, ktoré boli natočené, pretože bolo to fakt brutálne a bolo to proste... Fakt boli tie videá proste také, pri ktorých človek si niekedy porozmýšľa, že vlastne v tomto svete by nemalo ísť o peniaze, nemalo by ísť až tak o výzor alebo tak. A preto by sme sa mali aj my nielen na Vianoce, ale počas každého dňa robiť druhých ľudí šťastnými. Čiže stále, ak vidíte nejakého smutného človeka, alebo aj keď si myslíte, že nie je smutný, stačí prísť jednoducho sa usmiať a človekovi to vie spraviť deň. Napríklad, ja keď sa pozriem na nejaké dieťa a to dieťa sa pozrie na mňa a teraz pozrie tak na mňa a som tak zrazu len taký dám taký úsmev menší a zrazu to dieťa vycerí zuby sa usmieva, tak ja proste mám tak pekný deň, len vďaka tomu, že sa na mňa usmieje dieťa, maličké, zlaté, ty vole. Nie som pedofil, hej, to nie, ale proste mám rád deti a proste mne toto tak strašne skrášli deň, už len tým, že niekto sa usmieje, vieš. Ak vy chcete spríjemniť niekomu deň, tak stačí sa jednoducho usmiať a ani neviete, ako tomu druhému človeku môžete týmto pomôcť. Takže ľudkovia, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite zanechať like, ak by ste chceli ďalšiu reakciu ešte z týchto vianočných videí alebo vianočných reklam, keďže toto boli vianočné reklamy, tak určite mi to dajte vedieť dolu do komentárov a ešte do Vianoc by sme to mohli stihnúť natočiť. Čiže ďakujem vám, že ste si pozreli to videjko ešte raz, no a vidíme sa pri ďalšom novom videjku. Ahojte.